dobré ráno. Good morning. Tak, smerujeme zo štátu Nebraska do štátu Colorado. Za chvíľku prídeme na hranicu. Na, čakajú nás skalisté hory a v nich mesto Denver, kde budeme mať v piatok vystúpenie. Srdečne všetkých pozývame. Máme za sebou veľmi takú zaujímavú cestu naprieč štyrmi štátmi. Uplynulé dva dni. Takže od Detroitu cez Chicago až teraz po Denver. Takže všetkých vás pozývame na piatok do Denveru, no a potom samozrejme ešte po Denveri nás čaká Vancouver a San Francisco. Takže pripravte sa, pretože ďalší víkend, ďalší party víkend je pred nami.